Ešte pred pár týždňami si mnohí hovorili, že Jan Koleník je muž, ktorý si svoje súkromie stráži lepšie než rodinné striebro. A zrazu, bum. Objaví sa správa, že po 2 mesiacoch randenia mal konečne padnúť veľký krok. Nie len priznanie nového vzťahu, ale dokonca aj dátum svadby a meno človeka, s ktorým chce vraj vstúpiť do novej životnej kapitoly. Je to naozaj pravda? Alebo ide o príbeh, ktorý znie až príliš neuveriteľne na to, aby bol taký jednoduchý, ako sa na prvý pohľad zdá? A hlavne, čo sa vlastne odohralo v zákulisí, že herec, ktorého diváci poznajú z divadla, televízie aj veľkých seriálových úloh, zrazu púta pozornosť nie svojou postavou na obrazovke, ale tým, čo sa deje v jeho srdci. Jan Koleník je dlhoročný člen činohry Slovenského národného divadla a patrí medzi známe tváre slovenskej televíznej i filmovej scény. V dnešnom videu sa spolu pozrieme na to, prečo táto správa vyvolala toľko otázok, čo na nej ľudí najviac prekvapilo a prečo sa o nej hovorí tak intenzívne. Budeme sa rozprávať o tom, či ide len o rýchly romantický zvrat alebo o niečo, čo mohlo vznikať oveľa dlhšie, než si verejnosť myslí. A samozrejme, pozrieme sa aj na to, kto je údajný nový životný partner, prečo práve tento vzťah vzbudil taký rozruch a čo môže znamenať oznámenie svadby po takom krátkom čase. Tak zostaňte so mnou až do konca, pretože tento príbeh nie je len o láske. Je aj o imidži, súkromí, odvahe niečo priznať a možno aj o tom, ako málo v skutočnosti vieme o ľuďoch, ktorých roky sledujeme na obrazovke. A verte mi, to najzaujímavejšie nás ešte len čaká. A tu prichádza ten moment, keď sa príbeh začne lámať na dve roviny. Na jednej strane stojí titulok, ktorý znie ako hotová romantická senzácia. Po 2 mesiacoch randenia vraj prišlo nielen veľké priznanie, ale aj dátum svadby a nové meno po boku Jána Koleníka. Na druhej strane je však realita, ktorá býva pri ňom už roky úplne rovnaká. Ján Koleník si svoje súkromie stráži mimoriadne dôsledne a ani dnes nie je jednoduché oddeliť to, čo je skutočne potvrdené, od toho, čo len znie dobre v titulku. K 26. marcu 2026 sa mi nepodarilo nájsť dôveryhodné oficiálne potvrdenie, že by verejne oznámil konkrétny dátum svadby alebo predstavil nového životného partnera. Oveľa istejšie je to, že ide o herca, ktorý je dlhoročnou súčasťou činohry Slovenského národného divadla a od roku 2004 patrí medzi stabilné mená slovenskej scény. A možno práve preto to celé ľudí tak veľmi priťahuje. Keď sa pri niekom dlhé roky nehovorí nahlas o detailoch zo súkromia, stačí malý náznak, jeden pohľad, jedno gesto, jedna fotografia zo zákulisia a zrazu sa rozbehne lavína otázok. Nie preto, že by ľudia boli zlí. Skôr preto, že pri Koleníkovi vždy fungoval zvláštny kontrast. Na javisku a obrazovke veľmi silná, charizmatická prítomnosť, no v osobnom živote takmer železná disciplína. A keď takýto človek údajne spraví veľký krok, verejnosť zbystrí. Nejde len o zvedavosť, ide aj o pocit, že možno prvý raz po dlhom čase poodchýlil dvere do sveta, ktorý si inak necháva len pre seba. Zaujímavé je aj načasovanie. V januári 2026 sa Jan Koleník opäť výrazne objavil v seriálovom priestore, keď Markíza pripomínala štart 13. série seriálu Dunaj k vašim službám na 27. januára 2026. V tom istom období sa okolo neho znova rozhýbal mediálny záujem. Rozhovory, promá, vystúpenia, nové herecké interakcie. A presne tu sa rodí priestor pre dohady. Keď je známa tvár častejšie na očiach, ľudia si zrazu viac všímajú aj to, čo by inokedy prešlo bez povšimnutia. Kto pri ňom stojí, s kým prichádza, komu venuje úsmev, pri kom pôsobí uvoľnenejšie než zvyčajne. Potom prišiel február. 12. februára 2026 Markíza zverejnila, že v novej sérii Let's Dance tvorí tanečný pár s Dominikou Rožkovou. A tu sa už začína ten typický mediálny mechanizmus, publikum miluje chémiu. Stačí, že dvaja ľudia na parkete fungujú prirodzene, rozumejú si v rytme, vedia sa na seba pozrieť tak, že to na obrazovke funguje. A okamžite sa objavia otázky, je to len profesionálne, alebo je tam niečo viac? Samozrejme. Tanečná blízkosť ešte automaticky neznamená osobný vzťah. No v očiach divákov býva práve toto často prvý dôkaz, z ktorého sa začne skladať príbeh, aj keď možno vôbec nie je pravdivý. A potom prišiel moment, ktorý pôsobil veľmi ľudsky a veľmi silno. 22. marca 2026 odvysielala Markíza vystúpenie, v ktorom si Jan Koleník a Dominika Rožková vybrali viedenský valčík venovaný vozíčkarke Natálke.
Podľa televízie sa spoznali už na turné Let's Dance a tento tanec jej splnil celoživotný sen. Presne takéto chvíle veľa napovedia. Nie nutne o partnerstve, ale o povahe človeka. A možno aj preto sa pri ňom tak ľahko rodia romantické domnienky. Keď niekto pôsobí galantne, pozorne, citlivo a zároveň si drží odstup od bulváru, publikum má tendenciu domýšľať si zvyšok samo. Z dnešného pohľadu tak tie znamenia, o ktorých sa teraz hovorí, vyzerajú skôr ako mozaika spätných interpretácií. Niečo z pracovného zákulisia, niečo z televíznych vystúpení, niečo z toho, že už v decembri 2023 nechal verejnosť aspoň trochu nazrieť do svojho sviatočného súkromia a hovoril o Vianociach ako o sviatkoch rodiny a návratov domov. Lenže medzi týmto obrazom a skutočným potvrdením novej životnej lásky je ešte stále veľký rozdiel. A práve to robí celý príbeh takým napínavým, pretože divák má pocit, že tie stopy existovali už dávnejšie, len ich nikto nevedel správne prečítať, ale čo ak ich čítame nesprávne aj teraz. Takže otázka už neznie len, je svadba naozaj na spadnutie? Oveľa zaujímavejšie znie iná. Ak sa okolo Jána Koleníka skutočne črtá nová životná kapitola, prečo by ju pustil von práve teraz? Prečo po období, keď je opäť výrazne viditeľný v televízii, na parkete aj v seriálových projektoch? Je za tým pokojné osobné rozhodnutie. Alebo len moment, keď sa verejnosť chytila každej omrvinky a poskladala si vlastný scenár? A ešte jedna vec. Ak by na týchto správach predsa len bolo viac pravdy. Kto je ten človek, ktorý dokázal za taký krátky čas vstúpiť do života muža, o ktorom si mnohí mysleli, že si hranicu medzi javiskom a súkromím postavil navždy? A možno práve tu sa oplatí na chvíľu ustúpiť od všetkých domnienok o svadbe a pozrieť sa na inú, oveľa pevnejšiu vec, na okamihy, keď sa z Jána Koleníka nestal len rešpektovaný herec medzi kolegami, ale meno, ktoré začalo silno rezonovať aj medzi bežnými divákmi. Lebo práve v tom je kľúč. Keď je niekto dlhé roky na očiach, keď si vybuduje povesť charizmatického muža s disciplinovaným súkromím, potom aj najmenší náznak z osobného života zrazu pôsobí ako veľká udalosť. A pri Koleníkovi sa ten príbeh slávy nezačal včera ani pred 2 mesiacmi. Začal sa dávno predtým, na javisku, v televíznych seriáloch a v projektoch, ktoré z neho postupne spravili jednu z najvýraznejších tvárí svojej generácie. Už samotné Slovenské národné divadlo uvádza, že je s činohrou SND spätý od 1. septembra 2004, čiže jeho kariéra stojí na pevnom divadelnom základe, nie na rýchlej mediálnej vlne. Prvé silné zblíženie s masovým publikom prišlo v rokoch, keď televízne seriály začali určovať večerné návyky celých rodín. V prostredí televízie JOJ sa jeho meno spojilo so seriálom Panelák, kde sa postava Marcela Masláka stala tak populárnou, že keď sa v roku 2013 objavili správy o možnom konci, televízia to musela priamo riešiť. JOJ v júni 2013 písala, že herec dostal ponuku na historický seriál z Česka, no zároveň potvrdila, že jeho postava v Paneláku nekončí. A už v marci 2014 televízia otvorene hovorila o návrate jednej z najpopulárnejších postav seriálu. To je presne ten typ momentu, keď si herec uvedomí, že už dávno nie je len menom v titulkoch, stal sa súčasťou každodenného života divákov. Lenže Koleníkov príbeh neostal uzavretý na Slovensku. Rok 2014 priniesol ďalší výrazný zlom. Podľa Plusky práve v tom čase výrazne zaujal v českom historickom seriáli Prvá republika, kde sa mu podarilo preraziť aj u susedov. To je dôležitý detail, lebo nie každý herec, ktorý uspeje doma, automaticky funguje aj v inom priestore. Praha nie je len iné mesto. Je to aj iný tlak, iné publikum, iná konkurencia. A keď sa v tom čase písalo, že práve on presvedčil tvorcov a stal sa výraznou tvárou dobového projektu, bolo jasné, že jeho kariéra už nie je lokálna. Rozšírila sa. Dostala nový lesk a s úspechom prišla aj väčšia pozornosť médií, fanúšikov, ale aj tých drobných detailov, ktoré sa neskôr spätne interpretujú ako znamenia. A potom prišlo obdobie, keď sa z rešpektovaného herca stal aj fenomén ženských magazínov, spoločenských rubrík a veľkých televíznych titulkov. Nie preto, že by o sebe kričal. Práve naopak. Tým, že si svoje súkromie chránil, vytvoril okolo seba zvláštny magnetizmus. V roku 2022 písal Šarm o tom, že sa vyšvihol medzi elitu a že za úspech platí daň v podobe neustáleho záujmu okolia. To je presne tá fáza, keď už nestačí, že herec dobre hrá. Ľudia začnú sledovať jeho tempo, jeho výzor, jeho vyjadrenia, jeho ticho. A čím menej povie, tým viac sa o ňom hovorí.
Obrovský zásah do širokého publika však prišiel ešte raz, tentoraz cez formát, ktorý z herca urobil takmer národného favorita. V roku 2022 vyhral 7. sériu Let's Dance. Nebol to len ďalší televízny projekt. Bolo to obdobie, keď ho diváci nevideli iba v role, ale aj v pohybe, v emócii, v súťaživosti, v únave, v ľudskej krehkosti aj elegancii. A práve tam sa stalo niečo dôležité. Z herca, ktorého rešpektovali, sa stal muž, ktorému fandili. To je veľký rozdiel. Rešpekt vytvára odstup, no fandenie vytvára puto. A keď si raz publikum vytvorí takýto vzťah, začne mať pocit, že ho pozná aj mimo kamery. Hoci to vôbec nemusí byť pravda. Keď sa potom v roku 2026 znovu objavil v silnom televíznom prúde, najprv v ďalšej sérii Dunaj, k vašim službám, ktorú Markíza spájala s jeho návratom ako Waltera Klausa a zároveň v All Stars edícii Let's Dance, ktorá odštartovala 8. marca 2026, bolo úplne prirodzené, že sa záujem o jeho osobu ešte viac rozbehol. Najmä preto, že takéto obdobia zvyknú odhalovať drobnosti, ktoré by inokedy zanikli. Kto ho sprevádza po štúdiu, s kým trávi skúšky, pri kom pôsobí nečakane uvoľnenie, komu venuje ten pokojný, takmer sprísahanecký úsmev, ktorý kamera zachytí len na sekundu. A potom sa začne spätné čítanie reality. Ľudia si povedia, počkať, toto sme vlastne videli už skôr, možno v šatni. Možno na fotografii z tréningu, možno v spôsobe, akým sa tváril mimo hlavného svetla reflektorov. Práve preto dnes každá zmienka o jeho údajnom novom partnerovi alebo dátume svadby znie tak silno. Nie iba kvôli romantike, ale kvôli tomu, že sa spája s mužom, ktorého verejnosť sledovala vyrásť z divadelného herca na televíznu hviezdu, z populárnej seriálovej tváre na rešpektovaného charizmatického profesionála a napokon na osobnosť, o ktorej má každý pocit, že ju trochu pozná. Lenže možno je pravda presne opačná. Možno všetky tie roky